pre nás bolo prvoradé to, že sme chceli zvládnuť tento zápas. Nepozerali sme dopredu, samozrejme mali sme to v hlavách, ale som rád, že sme zvládli psychicky tento možno asi najťažší zápas na turnaji pre nás. A samozrejme, čakáme, ale sme minimálne druhý, čo je pre nás, pri tom, že sme pred 3 týždňami ešte netušili, či tu vôbec budeme, je pre nás skvelý úspech. Keď to bude ešte čerešnička v podobe titulu, tak to budeme ešte šťastnejšie. Priatelia, urobíme teraz menšiu úpravu, lebo toto nie je optický klam, vydržte chvíľku. Dobre. No, vedúci, a teraz možno málo ľudí, z mladých ľudí vie, že ty si tak treba, áno. Ty si aj bývalá basketbalová legenda, výborný hráč, práč. Tým pádom, keď sa dejú nejaké situácie, vieš to ináč vyhodnotiť, využívaš toto? Aj na zápasoch, aj na tréningu, ten proces je celý aj o psychike, o tom, jak pracovať s hlavou a tým, že som si tým prešiel, zažil som si rôznych trénerov, rôzne situácie, tak viem, jak tí chalani sa cítia, viem, čo prežívajú a o to je to ľahšie oproti tým, čo to nezažili, ale do veľkej miery je to o nejakom feelingu a o tom, že pri jednom družstve to vyjde, možno pri druhom to nevyjde, pri jednom hráčovi to vyjde, pri druhom to nevyjde. Nemusí to ísť, teraz to našťastie vyšlo a hovorím, budeme čakať, či z toho bude aj titul. Ešte raz veľká gratulácia, Starky, a posledná vec, mal by si troška viac špenatu jesť, lebo tá výška ešte je dosť slabá. Dobre, porobím na tom, díky moc.